Pekné rúška.sk. Rúška budú s nami ešte dlho. Vyberte si to vaše. Rúška so slovenským znakom. Vyrobíme aj rúška s logom vašej firmy, vhodné ako darčekový predmet. Kvalitné rúška rôznych farieb a vzorov. Ponúkame aj balíček 5 kusov rúšok a liter dezinfekcie a trvanlivé potraviny. Všetko máme na sklade. Dovezieme do 24 hodín. Kúpou rúšok pomôžete tým, ktorí si to nemôžu dovoliť. www.peknerúška.sk